kuchárska show s Martinkou. Martinka, máš tu soplik. Kleopatrou z Turca. Jej fanúšikovia varia iba pre ňu. A tu sa podáva aj ňau. Aby si získali... Toto iba špeciálny obed pre kúpka. V prostredí ako v tomto sa mi hnusilo jesť. Tu je taký smrad. Jej priazeň. Toto šupne asi na ex, tak ten vyhral. Chutíš mi. Dnes o 18.40 na Wow.